môžeme. No, tak sme tu zase s našim YouTube kanálom Let's Go. Máme tu prvého hostia, ktorým je Martin Valient, profesionálny futbalista, ktorý hrá za Real Deportivo Mallorca. Má 24 rokov, je stoper. A tešíme sa na tento rozhovor dnešný, ktorý bude taký pomerne neformálny, ale verím, že si v tom každý nájde niečo zaujímavé, a či už po športovej alebo psychologickej stránke alebo vôbec. A hosti, vlastne nemusím ani vás už predstavovať, lebo sa poznáme z toho prvého videa, ktorý si môžete nájsť. Takže ja by som sa hneď obratil na Martina s takou nejakou prvou otázkou a to sa týka klasicky, určite si dostal už 100-krát na tvoje futbalové začiatky v Dubnici. Tak v prvom rade dobrý večer. Tak moje futbalové začiatky boli v Dubnici, začal som od 5 rokov. V podstate s futbalom som začal z toho dôvodu, že v škôlke sme hrávali, teda aj kamaráti a takto som sa vlastne prvýkrát dostal na prvý tréning. No a v Dubnici som strávil vlastne svoje celé mládežnícke roky. Bol som tam do 17 rokov a potom som odišiel do Talianska. Neviem, či vás teda zaujíma presne aj ten úsek teda v mládežnických rokoch a čo konkrétne, alebo teda až to pokračovanie. Tak kľudne sa spýtajte vy a rád odpoviem. Mňa ako psychologa vždy zaujíma zmena, lebo niektorí sa k tej zmene nedostanú a určite ich zaujíma, ako je to možné, že hráč takú šancu dostane. Skús povedať niečo o tom, ako si bol oslovený, že si mohol odísť do Talianska. Tak ja som v podstate, bol to taký veľmi zaujímavý rok môjho života. Mal som 15 rokov, mal som tedy nejaké druhé, povedzme, pomerne vážnejšie zranenie, mal som 15-16 rokov a vlastne mal som problém s meniskom, doktor mi vtedy povedal, bol som na operácii na artroskopii a mi povedal, že mám si asi premyslieť, aby som robil niečo iné, že to koleno nevyzerá dobre a že je tam aj nejaká čiastočne utrhnutý krížny väz. Ja som samozrejme tomu neveril, moja mama plakala, lebo však bol som mladý, videla ma ako futbalistu a ja som to nejak nebral tej dovahy. V podstate potom som sa ďalej informoval a kríž sa môže robiť až po 18 rokoch. Takže mi len odporúčili zosilniť nohy a pokračovať a budem ja vidieť, ako sa budem cítiť. A vtedy možno nastal taký zlom aj v mojej hlave, teda čo sa týka mentality a povedal som si, že OK, mám, bolo to na prelome 15-16 rokov, povedal som si OK. Dostal som sa z toho zranenia, vrátil som sa v podstate do mojej kategórie, čo bola U17. A nechcem povedať, že začal som brať šport inak, ale možno keď som mu dával predtým 100%, tak som začal dávať 150. Že čo sa týkalo osobných individuálnych tréningov, samozrejme sám, so žiadnym trénerom, iba s kamarátmi a každou tou formou, tak to som sa dostal aj výrazne k posilňovaniu. No a za ten rok sa stalo to, že som odohral zápasy za U18, za U19, až som sa dostal vlastne do prvého mužstva, ako 16-ročný som debutoval v Dubnici v druhej lige a potom aj v Dubnici sa zmenila teda situácia, odišlo niekoľko starších hráčov, odohral som v podstate celú polovičku, druhú polovičku sezóny, zachránili sme sa a v podstate v tom pol roku som dostal aj prvú pozvánku do reprezentácie U18. A tam na turnaji mi vyšiel naozaj ten turnaj, všimol si ma tam jeden scout z Talianska. Nakontaktovali sa v podstate s klubom, s manažérom a v lete som potom odišiel vlastne do Ternany, čo je teda druholigové mužstvo v Taliansku. A tam som strávil potom 5 sezón. Takže to je taký zaujímavý možno recept, že keď niekto má zdravotné problémy, neklesať na duchu, ale naopak pridať. Môže byť. Ja som v podstate, ako som vravil, že to bolo druhé zranenie, mal som ešte jedno predtým, keď som bol mladší, tedy to bolo veľmi zle riešené, lebo bol som v nemocnici, v podstate tiež to bol meniskus, on mi ho vyčistili, bo mal som asi 12 rokov, je to až také smiešné, lebo keď to niekomu poviem v tejto dobe v zahraničí, tak sa na mňa pozerá, že jak je vôbec možné, že niekto mi išiel do kolena, keď som mal 12-13 rokov.
No ale v podstate vo mne to vytvorilo tú mentalitu, že tak buď to chcem robiť, buď tomu futbalu dám naozaj všetko, alebo budem možno mysleť na blbosť, plakať sa a chodím na diskotéky a riešiť baby a hovadiny. Samozrejme sú to normálne veci, ktoré sú súčasťou mladého človeka alebo života mladého človeka. Ale pre mňa ten futbal bol úplne maximálna priorita, obrovská vášeň. Mal som tedy aj šťastie na veľmi dobrých trénerov, ktorí si myslím, že vždy sú v tom vývoji aj ako hráča, tak aj človeka a veľmi dôležité. A je to podľa mňa o tom prístupe, o tej vášni, o tom vnútornom pocite niečo robiť, naozaj dať tomu všetko a potom človek sa nemusí nejak premáhať, ale robí to naozaj s láskou. Nie za nejakou vidinou finančného rastu alebo neviem čo, ale čisto pre ten šport, pre tú lásku k tomu športu. V Ternane si bol 4 sezóny, hej? 5, no. 5. Aká to bola zmena? V pomerne nízkom veku, v mladom veku si tam išiel do úplne iného prostredia, do úplne inej kultúry, síce futbalová krajina, ale bol si tam asi sám. No najskôr ráno v podstate. Ja som teda odišiel a samozrejme bolo tam minimum cudzincov, nikto nevedel po anglicky. Ja som teda mal základy angličtiny zo strednej školy. Odišiel som vlastne po druhom ročníku strednej školy. No, bol som vlastne chlapec, išiel som rovno do prvého mužstva. Nešiel som teda už do dorastu a nič, išiel som rovno do prvého mužstva a videl som neskutočný rozdiel, čo znamená druhá liga v Taliansku a tedy aktuálne, že som bol ja v druhej líge na Slovensku. Bolo to asi, ako keby som porovnal, neporovnateľné. Takže mal som ale šťastie, asi o 10 dní, keď som tam bol, tak prišiel ďalší Slovák, Pavol Farkáš, v podstate futbalista, ktorý je aktuálne v Nitre, ale má teda bohatú kariéru zo zahraničných klubov. A on sa stal pre mňa takým starším bratom, alebo nechcem nazvať otcom, nie je zase taký starý, ale určite takým starým bratom má veľmi nie len, myslím, športovo, ale hlavne životne. Ukázal mi tie dôležité veci v živote a vlastne vďaka nemu som sa veľmi posunul. Uh-huh. A čo ti to Taliansko teda dalo, keď to je dlhá doba, 4 roky, než si ťa potom vyhliadli a dali ťa na hosťovanie do Mallorky, že? Takže čo si sa tam naučil? No tak bolo to ťažké tým, že aj tá liga je veľmi náročná. Druhá talianska liga na Slovensku nie je vôbec známa, ale je to veľmi vyrovnaná, ťažká liga. 22 silných mužstiev, myslím si, že finančne sa pohybuje oproti tej slovenskej asi niekde úplne inde, teda hovoriť o nejakom priemere aj o tej konkurencii. A ja som mal šťastie, alebo aj zásluhou, som už vlastne ako 18-ročný začal hrať pravidelne. No a nakoniec v podstate za tých 5 rokov som odohral 144 zápasov, čo je teda pomerne na mladého hráča dosť. A boli to ťažké sezóny, vždycky sme hrali o záchranu a dalo mi to veľmi veľa do mentality, profesionalizmu, k zodpovednosti, lebo už ako mladý hráč som musel mať zodpovednosť ako obranca veľkú v mužstve a nakoniec to nedopadlo najlepšie, lebo tú piatú sezónu sme vypadli. 5 rokov sme sa zachraňovali a tú piatú sme vypadli. No ale ja už som bol potom vlastne hráčom Kieva Verona, ale tam som v podstate nikdy oficiálne nenastúpil, iba na prípravu a tedy som už odišiel do Španielska. Chalani, máte niečo k tomuto? Áno, Láďo, poď. Vieš čo, ja by som sa ťa chcel, Martin, opýtať, že ja keď som hral v Taliansku len tenisovú ligu a že som tam len tak išiel na víkend, tak ja som bol hrozne fascinovaný z toho, jak som videl, že všetci, aj tenisti, aj tam organizátori, nikto sa nebaví o ničom inom, iba o futbale. Že to je neuveriteľné, to Taliansko, jaký je to taký futbalový národ a že jak je to tam úplne až náboženstvo, ten futbal, že? Že tiež si to tam takto pocitoval, keď si tam bol? Hej, určite. Myslím, že hovoríte veľmi dobre. Na jednu stranu je to niečo veľmi pozitívne, lebo keď veci idú, tak tí ľudia sú vám schopní dať všetko. Ako stalo sa nie jeden krát, že som išiel na večeru, len za to, že som bol futbalista, mi povedali, že to je dobre. Alebo som išiel von a cítil som sa, ako keby som bol niečo nad, aj keď, jasné, ja som hrával v menšom meste na talianske pomery, druhá liga, ale,
ale tá vášeň tých ľudí pre ten futbal je až neskutočná. V našich pomeroch niečo také neexistuje. No a len v tom negatívnom slova zmysle sa to vie aj otočiť. Prehrali sme derby, prišli sme, rozbili nám autobus, takže sú to také opaky, takže človek musí dúfať, aby sa darilo a potom naozaj v Taliansku sa môže cítiť taký malý král, lebo naozaj ten futbal je tam braný ako niečo viac. Je to až neuveriteľné. Ja keď môžem, tak ja jak som ťa počúval, že v podstate v tej svojej kariére si bol zranený a práve vtedy v tom ťažkom období si v podstate ako keby najviac zabojoval, možno ešte sa viacej zlepšil. A potom, jak hovoríš, že si išiel sám do toho Talianska, aj keď teda si tam mal toho staršieho skúseného kolegu, tak zase to bolo také, že sám si sa musel nejakým spôsobom s tým vysporiadávať a tak to svedčí o tom, že zrejme nejako máš tú schopnosť sa sám vysporiadávať s tými vecami. By ma zaujímalo, či si bol k tomu nejako vedený od malička, alebo viac menej je to také, že to vychádza z tvojej povahy. Aby som možno neškodil teraz svojej rodine, to by som nikdy nechcel, samozrejme. Ja za tú výchovu úplne 100%, a tým, že som možno vyrástal od malička v podstate bez otca, lebo akože moji rodičia boli rozvedení, tak nejak som svojím spôsobom bol taký sebestačný. Tým nechcem povedať, že o mňa nebol postarané. Vždycky som mal všetko, vždycky bolo o mňa postarané úplne prvotriedne. Mal som to šťastie, že ma vychovala mama, staršia sestra, babka, detko, takže ja som mal ešte viac tých opôr a tých vzorov a veľmi pozitívnych, za čo im samozrejme každý deň aj Bohu za nich ďakujem. Ale bol som, mne to vždy aj babka vraví, že bol som taký svojský, nebal som sa otvoriť ústa, niekedy až drzí, ale bol som taký svojský, myslím, že som to mal v sebe a vždy som sa tak, neviem, vždy som sa chcel postaviť, aj keď bol nejaký problém, nechcel som, aby to bol problém, snažil som sa práve to točiť, a pozerať sa na tú ťažké situácie tak, že je to možnosť nejakého zlepšenia sa, možnosť niečo nové sa naučiť, možnosť zabojovať a niečo prekonať. Vždycky som mal túto mentalitu a myslím, že koniec koncov je to viac táto moja sila mentálna ako tá futbalová, že možno práve som teraz na tej vrcholovej úrovni. To je super skúsenosť. Hej. Poďme sa posunúť trošku ďalej. Ako si bol zavolaný do Mallorky? Ako to prebiehalo? Čo bol podnet? Ja som bol vlastne v tej Verone, Kievo Verona teda bolo v sérii A, ja už som bol ich hráčom. Prišiel som na predsezónne sústredenie a tréner ma moc nepoznal, pretože som prichádzal teda z druhej ligy. Povedzme, že už nejakí tí starší hráči tam boli. Bola tam vysoká konkurencia a ja som nejak cítil, alebo za ten mesiac a pol som vycítil, že tréner so mnou nepočíta. Nie ani do toho, nie že do základu, ale nemal som šancu, že sa mám nejak ako pobiť o to miesto. Proste nevidel som tam takú tú medzeru, o ktorú sa môžem pobiť. No a keď už som potom to pochopil, možno aj povedzme v takom, že mohol som tam ísť, dal tam úplne mladého chlapca, tak som si povedal, že ja teda akože niečo málo som odohral, ale mal som tedy 22 rokov a povedal som si, že ja určite tu nebudem sezónu sedieť. Ja chcem hrať, chcem robiť to, čo milujem a ak sa mám vrátiť opäť do druhej ligy, tak to spravím, alebo do inej krajiny. Tedy prišla ponuka vlastne zo Španielska, teda druhá liga, Mallorca, bol to klub, ktorý práve postupil z tretej ligy do druhej. No a keď som počul, že Španielsko, tak som neváhal a ani som nejak neriešil nejaké podmienky, povedal som idem a podmienky sa potom dotiahli. Takže pre mňa to bolo, Španielsko je pre mňa vo futbale niečo možno viac, pre mňa samozrejme, každý má svoju ligu, svoj futbal, pre mňa to Španielsko bolo nejak taká vidina, že toto chcem, za týmto idem a no, nakoniec to aj dobre zatiaľ dopadá. Povedz ten zážitok, keď si prišiel do druholigovej Mallorky. No neviem teraz ktorý, lebo ako s tým sú také zaujímavé. Ja som tu bol ešte taký predchádzajúci, že som tu bol vôbec na dovolenke to leto a teda boli som tu s chalanmi a ja som chalanom povedal, že chlapci, že
keď sme odchádzali, samozrejme sa nám veľmi páčilo, spolu, chlapci, nebojte sa, my sa tu raz vrátime. A prešli 2 mesiace a práve Malorka vlastne mala o mňa záujem, bolo také neskutočné, prišiel som sem a mal som pocit, že som prišiel do prvoligového mužstva, nie vôbec do druholigového. To si povedal na dovolenke, hej, keď si bol na Malorke. No, no, asi 2 mesiace predtým. A videl som hneď obrovskú profesionalitu, vynikajúce športové centrum, ako v rámci tej druhej ligy, čo som zažil v Taliansku, sa to zase nedalo porovnať s Malorkou. No a potom sa to tak pomaličky rozbehlo. Samozrejme, neprišiel som hneď do základnej zostavy. Potom som si vybojoval po pár kôl aj vďaka tomu, že spoluhráč sa teraz zranil, ale na to som sa hneď zranil aj ja, mal som také vážnejšie zranenie, potom som sa vďaka Bohu z toho dostal bez následkov a potom som si už vlastne vybojoval miesto v základnej zostavy a odtedy som ho zatiaľ nepustil. Vy ste za rok ste sa dostali z druhej ligy do prvej, čo je unikátne. No, oni postupili z tretej do druhej, ja som prišiel vtedy a rovno z druhej do prvej. Čiže v podstate oni zaznamenali za 2 sezóny návrat do prvej ligy. To bolo teda neuveriteľné a preto aj tie vzťahy medzi nami, fanúšikmi, klubom, sú tu veľmi silné, sú tu až rodinné a naozaj ľudia si nás tu vážia, aj keď čo sa týka Malorky, asi sa to s Talianskom porovnať nedá, je tu o mnoho väčší kľud. Ale skvelá energia je tu, skvelá atmosféra a uvidíme, ako to bude pokračovať. Sa mi páči, že si taký skromný, že si nepovedal, že teda hlavne vďaka tebe postúpili z tej druhej ligy do tej prvej. No, to kvôli tomu nebolo, to by som klamal. Tak to je tiež dobrá vlastnosť pre mladých, skromnosť. No, ja si myslím, akože narazí na takú vlastnosť, že skromnosť podľa mňa nie je také, že myslieť si o sebe menej, alebo hovoriť, že som není dobrý, není som dostatočný, práve naopak, podľa mňa tá skromnosť je veľmi dôležitá v tom, že chcieť sa učiť. Keď niekto lepší, prizná to a učiť sa od neho. Keď niečo neviem, tak nemám problém si to priznať, ale chcem na tom pracovať. Skromnosť není to podľa mňa, že niečo viem, a viem, že je to moja silná stránka a budem hovoriť, nie, to není, to ja neviem, len aby ma niekto tlapkal. Práve si myslím, že to má byť o tom myslieť aj na druhých, vedieť pomôcť druhým, vedieť sa na sebe nejak objektívne pozrieť, aj kriticky, nie až príliš. Nie je to jednoduché, ale myslím si, že každý si potom nájde ten svoj balans vo svojom živote sám. Presne tak. Super. Ty si teraz v La Ligue, vlastne prvú sezónu ste v tej najvyššej jednej z najlepších európskych líg, ktoré existujú, čiže si sa mal možnosť stretnúť s najlepšími hráčmi a klubmi sveta, tímami. A povedz mi, že čo podľa teba sa tak vyžaduje od hráčov na tejto úrovni? Čo tak cítiš, Martin? Tak myslím si, aby to nevyznelo zle, my sme samozrejme klub, ktorý sme spodnú časti, sme nováčik, zachraňujeme sa. Ale ja, aspoň čo ja vidím, tak možno práve tá skromnosť, tá normálnosť. Ste vlastne v prvej lige, ale každý ten hráč je jak normálny človek. Ja som mal skôr skúsenosti s tým, že keď som vypadol z druhej ligy do tretej v Taliansku, ako potom som tam nepokračoval, lebo som odišiel, ale tam bolo také, že tí hráči, tí moji niektorí spoluhráči, mali pocit, že sú najlepší na svete. Bolo to vidieť na rôznych gestách, bolo to vidieť na tom zmýšľaní a potom sa to prenieslo do toho tímu a prenieslo sa to samozrejme aj na ihrisku. A práve tu presne naopak, že každý jeden teda si je vedomý tých svojich kvalít a je ochotný vždy venovať teda 100% mužstvu, kolektívu, teda viem, že vy ste teda tenisovo založení alebo lyžiarsky, ale ako čo sa to týka toho kolektívneho športu. A čo sa vyžaduje? Podľa mňa maximálna profesionalita, prístup a samozrejme, ten hráč musí mať určité kvality, lebo zase nebudeme si klamať, bez určitých tých kvalít na nejakú úroveň sa asi nedostanete, ale je to práve o tom chcení napredovať, učiť sa a určite sa to dá. Musím tu prezradiť jednu vec, že keď sme sa zoznámili s Martinom, Martin
ma pozval, tiež tak náraz povedal, áno, ideme spolupracovať, a povedal, či nechcem ísť pozrieť, lebo hrajú s Realom doma, s Real Madrid, a ja hovorím, to je fantastické, že... No a na druhý deň som mal letenku kúpenú, Martin, že? A prišiel som a vy ste vyhrali s Realom doma. No. Povedz mi to o tom zápase. No, ako... Lebo v podstate ja som bol aj v takom bode, že chcel som teda s niekým spolupracovať. Bol som v bode, že potrebujem, nechcem povedať, že pomôcť, ale chcem sa aj na tej mentálnej úrovni niekam dostať vyššie, lebo myslím si, že je to základ. A zhodou náhodou teda cez Andreja som sa dostal k vám, tak som neváhal, vravím, je tu dobrá príležitosť poznať sa, prídite a na, budeme mať možnosť sa spoznať. Bol to teda zápas jeden asi z najkrajších mojho života. Neskutočné mužstvo plné hviezd a asi málo kto by očakával, že my môžeme vyhrať, teda podarilo sa nám vyhrať 1-0, pre mňa ako obrancu najlepší možný výsledok, gól sme nedostali a bol to náročný zápas ale jedinečný a myslím si, že to aj ukáže, že niekedy tie malé zázraky sa dejú, treba im veriť, treba si za nimi ísť a potom sú to naozaj, hlavne ostane sa tá silná emócia do kariéry, do života, možno jedného dňa aj spomienky, na ktoré človek rád bude spomínať. Ja keby som mohol do toho vstúpiť, ty si povedal, že si v podstate nejako zacítil, že by si potreboval pomoc po tej mentálnej stránke. Mohol by si to ešte trošku rozvieť, že to teda akože ťa tak nejako motivovalo, čo ťa presvedčilo o tom, že si vyhľadal tú pomoc? Ako nebudem klamať, ja som taký človek, že keď cítim sám na sebe alebo spozorujem sám na sebe, že niečo sa dá dostať ešte na vyšší úroveň, tak to chcem. A keď sa to týka športu, čo ja považujem teda nie len za moju prácu, ale teda v prvom rade za moju vášeň, za moju najväčšiu lásku. A videl som, idem do prvej ligy. Bude to jednoznačne náročné, prichádza nová konkurencia vo forme nových spoluhráčov, noví súperi na tej najvyššej úrovni, plus teda samozrejme reprezentácia, kde samozrejme je pozíciu mám, že nehrávam a ja ťažko znášam, ako každý jeden futbalista, alebo hráč, alebo športovec tieto veci, tak si hovorím, že chcel by som pri sebe človeka, ktorý mi vie podať iné názory, ktorý mi vie v tomto pomôcť, ktorý ma vie možno, nevravím, že koučovať doslova, že čo mám robiť, ale aby mi pomáhal nájsť v mne ten kľud, tie odpovede, tú cestu za tým zlepšením, aj keď to má byť 1% alebo 10%, tak to chcem. A tedy zhodou náhodou ja som videl posledný rozhovor s Tomáčom a videl som neskutočne skromného človeka, inteligentného a teda aj veľmi skúseného a bol to asi ten typ človeka, ktorého som ja vyhľadal alebo ľudia, ktorí mi ja rád budem tráviť nejaký ten čas konverzáciou a potom to prebehlo veľmi rýchlo a vravím aj so šťastným začiatkom teda toho vyhral nad tým Reálom a verím, že aj s úspešným pokračovaním. Ja tu doplním aj to, že u Martina bolo výborné to, že pomerne rýchlo sám od seba vedel pomenovať oblasti v tej psychike, na ktorých sa chcel zlepšovať. Najskôr sme si mysleli, že pôjdeme cez také klasické oblasti, že mentálneho tréningu. Dokonca sme si stanovili takých 12 tém a že 12 mesiacov, tak každý mesiac ideme jednu tému. Ale viac energie, ale oprav ma, ak sa mýlim, ale viac energie podľa mňa dalo to, keď si povedal, toto je vec, ktorú by som chcel vo svojom na ihrisku, vo svojom výkone zlepšiť. Pamätáš si to? Určite. Jednalo sa práve o tú zložku, ktorú spolu sme mohli riešiť, teda bolo to nejaká tá maximálna mentálna kontrola v tých vypetejších situáciách, v tých, keď ja teda už možno, keď sa prehráva, neviem prehrávať ako každý športovec. Chcel som vtedy dokázať zachovať tú chladnú hlavu, tak sa snažím vždy ten problém hľadať v sebe, vedieť ho pochopiť, alebo spoločne ho väčšinou pochopíme a rozoberieme ho a hľadať cestu, tematiku, čo sa týka aj kníh, aj rozhovorov, aj filmov, alebo hociakých tých, teda všetkých možností, ktoré sú, aby som sa do tej, aby som tú mentalitu vstrebal a aby sa stala mojou súčasťou. Takže či sa nám to darí, zatiaľ môžem povedať, že áno, boli už také situácie na ihrisku a uvidíme.
uvidíme. Je to stále proces, podľa mňa je to stály proces, a ktorý sa nikdy nekončí po tej športovej stránke, asi kým športovec neskončí, a po tej ľudskej asi až kým nezomrie. Hovoril si, že to není taký klasický coach, alebo že si nehľadal takého klasického coacha, ktorý ti bude hovoriť, čo máš robiť. A to znamená, že si skôr ten typ, že si na veci prichádzaš sám, že nemáš moc rád taký ten direktívny štýl. Dobre som tomu porozumel? Môže byť, môže byť. Ja tým, že sám v podstate v tej tematike nejakej mentálnej odolnosti, tej mentálnej inteligencii sa, nechcem povedať, že venujem, to by bolo asi nesprávne pomenúť. Ja zaujímam sa o to už od mlada. Možno práve od toho obdobia, keď som bol zranený, tých 15-16 rokov, čo sa týka formou filmov, kníh. No, som dosť, ako som už predtým hovoril, taký sebestačný človek. Niekedy možno až taký, až príliš, že ja, nechcem povedať, že som nejaký egoista, ale rád nebojím sa zodpovednosti. Mm-hmm. Takže nehľadal som niekoho, kto mi povie, a Martin, teraz urobíš toto a bude to tak, lebo viem, že to tak nefunguje. Podľa mňa je skôr dôležité ten pohľad tých skúsených ľudí, ktorí vidia to, čo človek, keď sa na niečo hnevá, alebo niečo je tak strašne v tom tak zažratý, tak to tak nevidí. Nedokáže niekedy mať ten odstup. A práve to som tak vycítil, že ja, Tomáš by mohol byť ten človek, zatiaľ to určite ten človek je, a myslím, tie veci sa potom prenášajú z sportu do života, lebo sú to veľmi, veľmi podobné. Sú to vlastnosti, sú to charakteristiky ľudí, takže nie je to len čisto o športe. Tak ja ti môžem zagratulovať a povedať ti, že si naozaj vybral dobrého človeka. Ale páni, no tak. Martin, tak. Pre mňa je zaujímavé aj to, jak si hovoril, že hráš prvú španielskú ligu a človek už by mohol mať aj také myšlienky, že dobre, tak dostal som sa tam niekde, kde som chcel byť, a už si to teraz nejako, že nekázal, alebo teraz budem robiť len to, čo som robil doteraz, a bude to dobre a chcem si to tak udržať. Ale naopak, že mňa fascinuje to, že tí najlepší a tí šampióni sa stále pozerajú na tie oblasti, že čo by ešte mohli zlepšiť, že ty vieš, čo nevieš, a toto je také veľmi zaujímavé. Určite, ako ja, keď sa pozrieme na tých najlepších vo svojom obore, vo futbale, Cristiano Ronaldo alebo Messi, možno Ronaldo je toho väčším príkladom, lebo viac sa tak aj prezentuje, a je to viac o ňom známe. Ten chlap má 35 rokov a fyzicky na tom, aké by mal 25, je to niečo neuveriteľné. A je to o tom prístupe. A myslím si, že keď sa uspokojím s tým, že mám, čo mám, tak asi aj budem tam, kde som. A ak sa hrať od teraz do konca mojej kariéry o záchranu, možno v prvej lige, ak sa pošťastí, tak OK. Ale rád by som napredoval, či sa to podarí, to človek nikdy nevie. Do života, jak do futbolu, prichádza veľa rôznych situácií, ale skôr ide o to, ako potom na ne reagujeme, a nie že teda stalo sa a končí tým celý môj svet. Ale ide o tú reakciu, a chcem, viem, jak ste povedali vy, viem, čo teda mi moc nejde, a chcem na tom pracovať. Ja veľmi verím v tréning od malička, a to je cesta, ktorá ma aj sprevádza. Tu mám fantastické podmienky, aj trénera, a snažím sa to 100% využívať. Mne si povedal takú myšlienku, ktorá sa mi páči, že ty máš tú cieľavedomosť a spoľahlivosť ako vlastnosť, a že je to potom ako pre stopera výborné, lebo to je presne vlastnosť, ktorú stoper musí mať. A to mi príde také, že ozaj, že keď ľudia majú isté vlastnosti už vo výchove, nejak to dostali, alebo v priebehu, keď dozrievajú, tak sa s nimi veľmi dobre pracuje mentálne, v mentálnom tréningu, pretože im stačí málo. V zásade je to len doladenie tých vecí, ktoré už sú tu v hrubom polotovare, len doladiť ich, vybrusiť ich na určitú špeciálnu situáciu. Naopak tí, ktorí to nemajú a to tak nejak flákajú a furt spoliehajú na nejaké náhody alebo na niečo, že mám šťastie, nemám šťastie, a vyhovárajú sa na iných, tak tam ten mentálny tréning môžeš robiť sprava zľava, bohužiaľ. Je to určite. Ako kto si myslí, že mentálny tréning, či sám, keď to človek robí svojou nejakou vlastnou formou, alebo vyhľadá aj teda povedzme odborného špecialistu, človeka, ktorý má v tom skúsenosti na tej najvyššej úrovni,
ak si myslí, že to spraví ten človek za ňoho, tak sa asi veľmi mýli a je to asi aj zbytočné. Ja si myslím, že tieto veci musia vychádzať práve z toho športovca a práve musí to chcieť a potom tie veci o mnoho lepšie nasáva, prijíma ich a asi o tom to je. Pravím, ja som teda nemal nikdy možnosť spolupracovať s niekým, ako ste vy, coach alebo športový psychológ, ale vždycky som dúfal, že jedného dňa budem mať na to aj finančné prostriedky, aj teda aj priestor, aj takú situáciu, aby som tomu sa dostal a keď k tomu prišlo, vycítil som, že môžem, tak som určite ten krok veľmi rád spravil a je to vždy len investícia samého do seba. Mne sa veľmi páčilo, čo si teraz pred chvíľou povedal, že veľmi veríš v tréning. My sme tu tak trošku taká komunita, ktorá sa viacej zaujíma o tú práve duševnú časť toho tréningu, lebo není to len akože mentálny tréning, ale je to ešte aj povedzme taktický. Každý hráč by mal, a v tenise je to veľmi dôležité, pracovať na taktike. Myslíš si, že dá sa trénovať táto mentálna schopnosť alebo taktická schopnosť aj v čase, keď povedzme sú u nás zavreté športoviská, mladí ľudia sú doma, majú problém s tým, že nemôžu súťažiť. Myslíš si ty osobne, že každý jeden z tých mladých športovcov môže na sebe pracovať a zlepšovať sa aj v tejto oblasti? Ja by som možno odpovedala, že je to ideálna príležitosť. Rozumiem. Vám nechcem teda ako nejak nahrávať, ale práve to vidím sám na sebe. Ja som 4 týždne úplne sám doma, my máme zákaz vychádzania, to znamená, že ja nemôžem sa ísť prejsť do prírody ako teda ľudia na Slovensku, ale nemôžem opustiť svoj byt, pokiaľ nejdem do obchodu. No a sám vidím na sebe, prvé 3 týždne som fungoval veľmi pozitívne, kreatívne, povedzme, že čo sa chcem zlepšovať, čo sa týka kníh, nejaké nastavenie, disciplína a cítil som sa super. Naozaj, ako úprimne, samozrejme, postrádam svoju rodinu, postrádam svoju priateľku, je to normálne, ale v rámci toho, aká je situácia, cítil som sa fajn. Minulý týždeň, nechcem povedať, že som sa opustil, ale začal som riešiť negatívne veci, začal som riešiť a prečo a ako a toto a cítil som nejakú krivdu. No a bol som len nahnevaný a sám som preflakal týždeň, takže ničomu som sa nenaučil, ničom som sa nezlepšil a nič som nevyriešil, lebo v tejto situácii úprimne, keď ja sa budem búchať o stenu, tak ma nepustia skôr von. Takže práve to je to, doslova človek na 24 hodín má aj povinnosti, ako mám aj ja, keď som sám, ale má možnosť, má, čo sa týka tej práve toho mentálneho zlepšenia, tak je tam obrovský priestor. Keby si teda mohol to nejako dať do nejakých takých krátkych tipov, nejak to tak zosumarizovať, že keby si ty mal poradiť tým mladým športovcom, ktorí presne sú takto zavretí a tiež sa tam búchajú o stenu, tak čo by si z toho tak vedel ty povedať, čo sa tebe osvedčilo? Aspoň nejakých pár krokov alebo takých zásad. Ja poviem len asi, môžem povedať len to, čo robím ja. A budem teda brať z tých pozitívnych týždňov a to je teda tréner. My máme videotréningy, to znamená, že bicykel alebo posilňovanie s vlastným telom. Mám, tak to robím. V dnešnom svete na YouTube si človek nájde to, čo chce. Takže určite v prvom rade ten tréning, aby som sa udržiaval nejak fyzicky top, alebo aspoň to, čo sa dá. Potom určite knihy. To už je podľa mňa jedno, že či je to taká alebo onaká kniha, ale tomu, čomu sa chcem venovať, tomu, čo sa chcem zlepšiť, tak sa o to zaujímam. Potom podľa mňa aj správny výber filmov. Podľa mňa určite rôzne články, alebo čo chcem vedieť, čo ma zaujíma. Ak ma niečo zaujíma, tak si to určite nájdem. Ja teda praktizujem aj napríklad jogu a meditácie a to ma taktiež vie do toho dňa veľmi dobre naladiť a tým, že som sám, tak snažím sa sám pre seba tieto dni žiť čo najlepšie. Takže to sú asi také moje tipy. Jasné. A máš pocit, že keď povedzme skončí tá kríza a ty vybehneš von, tak budeš v niečom lepší? Keď sa teda bavíme o tej mentálnej stránke, tak skôr to, keby si ako nejakým spôsobom pomenoval. Hlavne tým, že mám teda väčší priestor na meditáciu, tak lepšie meditovať, ale
ale dokázal som to zaradiť už do svojho pravidelného, každodenného programu. Keď človek chce si to zaradiť, tak si to zaradi. Nebudem hovoriť o tom, že človek v tejto situácii si určite posilní veľmi silnú vôľu, disciplínu, pretože nikto ma nenúti to robiť. Ak to chcem robiť ja, tak to robiť budem. A keď to mám robiť od 10. a budem to robiť 10., tak sú to návyky. A tie návyky si potom človek prenesie aj do, keď za 3 mesiace už budeme opäť na ihrisku. Takže disciplína, alebo taká sebadisciplína. Nechcem povedať, že prinútiť sa, ale sám si nastaviť, byť sebestačný. Sú to vlastnosti, ktoré potom v tom športe každého jedného posilňa. A super, myslím, presne tak. Myslím si, že dnes každý prichádza na tie skutočné hodnoty, asi keď je sám doma, ktoré sú, a to už je asi aj trošku možno mimo športu, takže potom si to môžeme, ak chceme, prenesieme do toho už pravidelného môžem života. Môžem na teba niečo bonznúť, Martin? Môžete, kľudne. No, tak... Martin, keď som tam prišiel, tak nemal papier ešte na auto. On, predstav si, že on nejazdil vôbec autom. Ja si to viem predstaviť. 24, hej? 24-ročný chalán, ktorý hral La Ligu, on nemá auto. Hej? Teraz už možno má, neviem, ale vtedy nemal. Tak to bol pre mňa taký menší šok. A druhý bol, že ty čítaš strašne rád knihy, že ty si dlho nemal ani televízor. No... Telku som si kúpil deň predtým, ako nás zatvorili do karantény, lebo trošku som sa zlákol toho, že asi s tými knihami si nevystačím, ak to teda bude viac ako tie 2 týždne, čo pôvodne mali byť. A som za to teda aj rád, môžem si nejaký ten dobrý film určite pozrieť alebo dokument. Ale nemal som nikdy telku, lebo radšej som čítal knihy, radšej som išiel von, radšej som bol v prírode, radšej som trávil a rozprával sa s ľuďmi, ktorí práve pri mne boli. Ako len celý deň možno čumeť na televíziu, aj keď vravím, človek si na tej telke môže pozrieť už v dnešnej dobe to, čo chce. Takže je to len čisto na výbere. No, ja si to napríklad veľmi živo viem predstaviť, že si nemal ten vodičák, ja ho nemám doteraz a mám 48, takže ja ťa chápem. A chcel som sa ťa ešte spýtať, že hovoril si o tom, že je to skôr už tak viacej o živote ako o športe. Ja si myslím, že je to veľmi, veľmi úzko prepojené. A chcel som sa spýtať, že či si myslíš, že táto doba nejakým spôsobom ovplyvní ten šport, že teda prostredníctvom toho, že tí športovci sa nejakým spôsobom vyvinú a tým pádom, že sa ovplyvní aj vlastne ako keby úroveň toho fotbalu u teba. Som na to veľmi zvedavý a ja popravde na toto asi odpovedať neviem, pretože je to veľmi osobné alebo jednotlivé, lebo samozrejme najlepší hráči s najlepším finančným zázemím sú v domoch, majú veľké posilňovne, majú svoje ihriska, takže trénujú svojím spôsobom, ak keby sa nič nestalo. Niektorí ľudia sú v tých podmienkach normálnejších, niektorí horších, lepších, ale myslím si, že keď niečo nemám, tak nebudem plakať. Ja tiež bývam na byte, teda nemám ani priestor, ale nejak som tu napratal to, čo sa dalo. A človek cvičí, trénuje a minimálne viem, že ten prístup, teda, aj keď to nie je, povedzme, že nemám to na podnose, ale vybavil som si, čo sa dalo, cez ľudí, ako sa dalo a trénujem. A keby som nemal ani to, tak trénujem aj tak. Určite ten spôsob sa nájde, keď človek chce si ho nájde. A či sa úplne tým úroveň uvidíme. Sám neviem, jak to všetko bude vyzerať, ako to teda zvládnu tie najvyššie zložky, aby sa k tej lige teda vôbec, aby sa dohrala. To už okay. Martin, vieš, ja by som sa chcel ešte opýtať takú vec, že pre mňa je to také zaujímavé, tie kolektívne športy, že ako to tam je vlastne taká tá nálada počas toho celého tímu, že napríklad ja som si všimol, že vy ste nemali veľmi dobrú bilanciu, keď ste hrali vonku na tých športoviskách, že jak to vlastne, že či je to taký obrovský rozdiel, keď sa hrá vonku a keď sa hrá doma, že keby si k tomuto nám niečo vedel povedať. To je inak zaujímavá aj dobrá otázka a nie je to náhoda. Vlastne tú negatívnu alebo slabšiu bilanciu sme už mali v tej druhej lige a tejto prvej sa to ešte viac zvýraznilo. Dokázali sme vyhrať iba jeden zápas a myslím, že asi
dva alebo tri remizovať, teraz už neviem presne. No a je to určite ten psychologický faktor, je tam veľmi silný. Pre nás ako mužstvo z ostrova sa to aj povedzme nejak prenáša, aj čo sa týka trošku počasia, čo sa týka trošku testovania. Aj keď na tej najvyššej úrovni, ten človek možno niekedy, aj tá minimálna zmena už na tejto úrovni môže byť dôležitá. Doma sme dokázali poraziť naozaj veľké silné mužstva a za zvonku sme skoro vôbec nebodovali. Takže je to nepopierateľný fakt. Má to aj veľa dočinenia s našim herným štýlom. No a je to niečo, na čom nejak svojím spôsobom pracujeme. Ďaká Bohu, ten posledný zápas, čo sme vonku hrali, sme vyhrali, ale zmenili sme aj náš herný prejav, čo teda určite v tom zavážilo. Takže zase nejaká zlá séria. Ukázali sme na to zareagovať a teda hlavne tréner s správnym nastavením tej taktiky. No tu by som tiež ešte povedal, sledujem tie zápasy, ktoré hrávaš, takže aj tento som videl, ako ste vyhrali vonku, čo bolo fantastické, že ste to prelomili. A prišlo mi tam, že bolo veľmi dobre, že práve po tej mentálnej stránke tých pevných nervov, že si tam zabral ako líder. Vlastne ten pravý obranca vedľa teba tam strácal nervy, skoro dostal červenú, je to tak? Skoro dostal červenú, bol tam napomínaný, ty si ho ukľudňoval a on nakoniec potiahol tú akciu, z ktorej padol gól. Prišiel ako pravý obranca, mladý chlapčisko, prišiel cez celé ihrisko, urobil výbornú akciu. Padol ten gól, ktorý rozhodol, že oni to už potom neotočili. Čiže ten leadership je jedna tiež taká vec, ktorá pre kolektívne športy je hrozne dôležitá. Nie všetci môžu byť lídri v tíme, ale verím tomu, že Martin je ten typ, ktorý sa k tomu prepracuje aj v tých najlepších tímoch, keby bolo. Tak to je asi taká práve tá téma presne tých kolektívnych športov. Neviem presne, asi v individuálnom športe líder musí byť sám sebe, pretože asi nemusí nikoho teda dirigovať alebo v podstate má na starosti svojím spôsobom sám seba. Ale je to určite veľmi dôležité. Normálne to bývajú hráči starší, ale vychádza to aj z pozície. Teda ja tým, že som mal možnosť nastúpiť do všetkých zápasov, nejak som si v tom ústve vybudoval určitú, povedzme, nechcem povedať, že zodpovednosť, alebo nejaké určite postavenie, že hráči, ten sa vždy na mňa mohli obrátiť, tak je to niečo, čoho sa nebojím, o čo sa práve snažím a aj vlastne prostredníctvom našich tréningov mentálnych byť na tú pozíciu nejakého lídra alebo budúceho lídra pripravený. Dobre páni, ak ešte máte nejakú otázku, dajme na záver. A potom by som poprosil Láďa, ktorý najmenej rozprával, aby uzavrel session. Ja by som sa ešte rád opýtal, zase také iba na odľahčenie, že aké je to brániť toho Messiho alebo takýchto futbalistov. No, tak tam akože úprimne nám to moc nevyšlo. Bolo to veľmi náročné. Ani by som nepovedal, že náročné, lebo v podstate ja ako obranca som sa snažil urobiť to maximum, tak ako aj v iných zápasoch, ale im tým, že vyšiel zápas od začiatku do konca, tak keď takého hráča nebraní nikdy nikto sám, alebo možno ten najlepší obranca na svete, áno, ale my sme sa snažili brániť ako kolektívne v takom hlbokom boku, nepodarilo sa nám to tým, že dali rýchly gól. A keď má taký hráč ako Messi priestor, tak asi si z vás urobí kúžel, čo sa teda aj v našom prípade stalo. Ale myslím si, že treba dať, nie že on hlavu hore, ale vedieť sa na to pozrieť, je najlepší. Človek spraví to, čo môže, poučí sa z toho, čo môže, ale veľakrát veľa toho naozaj nezmôže. Takže človek zatlieská, dá klobúk dole a bude na sebe pracovať, aby ten budúci zápas dopadol lepšie. Tomu ti prajeme, samozrejme, Martin, čo najviac šťastia, úspechov a zdravia. Nesmieme zabudnúť na to v tejto dobe. Samozrejme. A po
poprosím teda Láďa, aby to nejakým spôsobom uzavrel dnešný session. Ak ešte nemáš tu sa niečo spýtať? Tak ja si myslím, že to bolo fantastické a v prvom rade samozrejme sa chceme poďakovať Martinovi, že si našiel čas na nás a že sa podelilo takéto vzácne skúsenosti z jeho života a z jeho kariéry. Takže, takže veľmi pekne ďakujeme ti, Martin, za toto všetko. No a samozrejme my sa budeme aj naďalej snažiť prinášať rozhovory so zaujímavými hostiami. No a samozrejme budeme veľmi radi, keď dáte odber, poprípade lajknete to video a budeme sa tešiť na budúce. Takže lúčime sa, takže ešte raz Emil Miške, Tomáš Gúrsky a hlavne náš vzácny host Martin Valien. Martin, díky a drž sa. Ja ďakujem. Ahoj. Na pozvanie. Thank you.